Príjemné jarné počasie prinúti každého z nás vytiahnuť päty z domu. Milovníci cyklistiky si po zimnej pauze prišli na svoje na biker teste, ktorý zorganizovali Mestské lesy Košice spolu s klubom turistov Víkend. Na trať sa tento rok postavil rekordný počet účastníkov. Kedysi dávno, asi pred 10 rokmi, keď sa začala budovať komunita bikerov v Košiciach, začali chlapci jazdiť po lese a objavili aj túto cestičku. Asi po 2 rokoch sa rozhodli, že si nezávisle na sebe budú na tejto cestičke merať čas a zdieľať to na internete. A pred 7 rokmi Mestské lesy z tejto cestičky spravili oficiálnu cyklotrasu. Tak som to sklbil dokopy a vymyslel to, aby všetci prišli naraz, odmerali si čas za toho istého počasia v tom istom termíne. V poradí už po 7 krát si mohli cyklisti zmerať svoje sily na riadne vyznačenej 2300-metrovej cyklotrase s prevýšením 200 metrov z Červeného brehu na Horný Bankov. Zúčastniť sa mohli všetci, deti, dospelí, seniori či rodiny, pričom súťaž prebiehala v 4 kategóriách rozdelených podľa veku a pohlavia. Osobitne oceňujeme kategóriu najmladšieho účastníka, najstaršieho účastníka, najrozvážnejšieho účastníka, a v tomto roku aj cenu pre rodinu. To znamená, ak príde oco so svojimi deťmi, alebo mama, alebo obaja rodičia, tak vlastne dostanú osobitnú cenu. Prvý traja z každej zo 4 kategórií dostali medaily vyrezávané z dreva. Pre najrýchlejšieho chlapa a najrýchlejšiu ženu čakala odmena finančná. Doterajším rekordérom bol horský cyklista Michal Lamy. Tento rok ho ale prekonal mladší brat František. Bolo to náročné, ako každý rok. Nie je to ani dlhé, ani krátke, čiže je to také na priedušky, podať zo seba maximálny výkon a rozložiť si sily, lebo zase nie je to úplne krátke. Tento rok to bolo veľmi ťažké pre mňa. A my sme sa dopočuli takú pikošku, že braček bol asi teda lepší, tak aký máte z toho pocit? No ja mu to doprajem a dokonca celkom výrazne bol lepší o pol minúty, čo na takejto trati je veľký rozdiel, takže teším sa. Víťazom tohtoročného biker testu sa stal Miroslav Hrabčák. Najmladším účastníkom bola len 8-ročná Ivana Nikaziová a najstarším 72-ročný Miroslav Jarošinec. Najpočetnejšou rodinou sa stali Šulerovci aj napriek menšej nehode. Zlomil som pätku prehádzovačky. Pri prvom rade neviem prečo. Vyriešime to. Tak bolo to ťažké. A keďže deti už išli predo mnou, tak som musel dôjsť do cieľa, tak som musel bežať. Všetci zúčastnení si okrem súťaže zábavy odniesli aj príjemný zážitok. Mestské lesy tak jednoducho spojili prírodu, šport, zábavu aj relax. Chodím pravidelne každý rok od prvého ročníka, stále som tu, stále sa mi tie časy trošku predĺžujú. Ale je to také, no, je to pretek. Tak išlo sa mi dobre, ale mám trocha zlý pocit, pretože som mohla ísť lepšie. Ale išla som ako som išla, ale na budúci rok to snad bude lepšie. Biker test sa organizuje aj v jeseni, takže porovnať výkony si môžu všetci stáli cyklisti, no zmerať svoje sily si samozrejme môžu aj noví nadšenci. Na jesennom biker teste 28. októbra spoznáme aj skokana roka, a teda jazdca s najvýraznejším časovým zlepšením oproti výkonu z jarného testovania.